Priatelia, vítam vás, Miroslav Kamenský. Máme 22. júla 2026. Popoludnie video Rusko v plameňoch, Krasnodar. Budete vidieť apokalyptické zábery o tom, ako tie sklady Wildberry zhoria. Je tam množstvo videí. Ako je to možné, že takéto niečo sa deje. Dokonca aj BBC sa tomu venovalo, tu dali aj mapu. Takže teraz horeli sklady Wildberries, to sú, povedal som, údery na juh Ruska v Krasnodare a Nevinomysku, to je tento krasnodarský kraj, ale predtým boli tieto údery aj pri Moskve, Elektrostal a v Tambove. Čiže Wildberries, ako povedal by som, logistické centrá sú pomaličky zhorené, zlikvidované. V tomto Elektrostáli zhoreli Wildberries, tam odhadujú škodu na 1,5 miliardy dolárov. Takže Rusko, juh, Krasnodarský kraj, na to zaútočilo na Krasnodar, v oblasti mesta vypukol veľký požiar, bolo to tam aktivované sklad, spoločnosť Wildberries v Krasnodare horí po priamom zásahu niekoľkých ukrajinských dronov. Zábery máte tu, ale ešte horšie sú tieto videá, potom ich budete vidieť takto. Takže Krasnodar horí, je to 16. miliónové mesto Ruska. Bol som v ňom viac ako mesiac, je to krásne mesto, dole na juhu 45. rovnobežka severnej zemepisnej šírky. Krasnodar je naozaj, povedal by som, akože tu je požiar aj v Stavropolskom kraji, ďalší sklad Wildberry. Stavropolský kraj je na východ od Krasnodarského kraja, takže môžete si pozrieť, ako to títo im tam vybombardovali, takže sklady horia. Sú to obrovské zábery a obrovské akože požiare. Škody budú zase rádovo v stovkách miliónov, aj keď tieto logistické centrá v tomto Nevinomysku a v Krasnodare sú menšie, ako bolo to v Elektrostali. Tam to bolo pre celú Moskvu a tú moskovskú oblasť a tam to bolo teda, akože povedal by som, devastačné. No, takže Rusko. Po týchto útokoch, pozrite sa, tie požiare sú obrovské, sklady sú obrovské, je to približne 3 až 4 krát väčšie mesto, ako je Bratislava. Naozaj mám ho prejdené celé, bol som v Krasnodare opakovane, takže vlastne som prešiel tam celý mesiac. Krasnodar je veľmi pekné mesto, má veľmi dobrú klímu. Mám tu, keď sa pozrieme napríklad, tak mám aj fotky z Krasnodaru. Hej, Krasnodar, Novorosísk. Keď sme išli dole do Soči, tak do Novorosíska bolo 107 km, do Krasnodaru 89. Tuto Rostov na Done a Džugba, Kropotkin. Boli to zaujímavé, povedal by som, fotografie. No, Krasnodar patrí medzi najteplejšie miesta Ruskej federácie, lebo je tam tá kontinentálna klíma. Krasnodar má absolútne iné podnebie, ako má napríklad Soči. Tu vidíte mapu Krasnodarského kraja. Krasnodarský kraj je na juhozápade Ruska a ak nerátame v súčasnosti Krym a Krymský poloostrov, tak Krasnodarský kraj má najdlhšie pobrežie na Čiernom mori a v podstate v súčasnosti jediné okrem Krymu. Keď pozriete od tohto Tamaňu, tu je Tamaň, na tomto, tu, kde sa stretáva Azovské more, tak to vám tu približím, kde sa stretáva Azovské more s Čiernym morom, tak od Tamaňu tu je aj ten Krymský most, alebo ak chcete Kerčský most, tady to som išiel, tam je vlastne ten most dvojfázový, to znamená aj pre vlaky, aj pre autostrádu. Momentálne je funkčný, aj keď ho Ukrajinci snažia sa bombardovať. No, sú tu nádherné pláže v tomto Víťazevo a samozrejme Anapa má krásne pláže, ale sú to také, ja hovorím, letné pláže, lebo tam keď začne fúkať na konci septembra, tak už cítite tak chladnejšie. No, Novorosísk patrí tiež do Krasnodarského kraja. Vidíte Krasnodar, miliónové mesto. A idete dole na juh cez Tuapse, tam boli obrovské údery, Soči, Adler a úplne najjužnejšie v Krasnodarskom kraji je Nižne Imeritianská buchta, tam, kde je Soči park a kde teda v Imeritinke boli tie olympijské hry, zimné olympijské hry v Rusku. No, poďme sa ešte pozrieť na Krasnodar.
Veľa ľudí sa zaujíma, že ako ten Krasnodar by teda mohol vyzerať. Je to obrovské, pozrite, to je fakt velikánske mesto. Práve ja som aj býval pri týchto, povedal som, kanáloch, pri týchto vodných plochách. Galického park svetové, to dal postaviť miliardár Galický, on vlastne tu magnet, takže tu vidíte tie zábery na tento park, obrázky, keď si klikneme. Krasnodar je naozaj neuveriteľný v tom, že kedysi to mesto nie tak dávno, ešte predtým, ako sa rozpadol Sovietsky zväz, malo niečo cez 400 000 obyvateľov, teraz má 1,1 150 000 obyvateľov, ako som vravel, je to 16. miliónové mesto Ruska, alebo Ruskej federácie. No, k tomu Krasnodarskému kraju, len aby sme mali predstavu, že ako ďaleko sa to nachádza od Slovenska, takže Krasnodar sa nachádza tu, kde je táto šípka. Slovensko, je to od nás približne také, no, z Bratislave také 2,5 hodiny lietadlom. Do Soči sa lietávalo kedysi z Bratislavy, keď sme boli inteligentní, tak boli tam priame linky. Do Adleru sa lietávalo, bolo to necelé 2 hodiny 40. Keď letíte v súčasnosti do Krasnodaru, buď letíte cez Istanbul, alebo cez Srbsko, cez Belehrad, buď letíte cez Belehrad, alebo letíte cez Istanbul, takto tu je Istanbul, lebo inak sa do Krasnodaru neviete dostať, sankcie Európskej únie, však úplne sme zošalili, namiesto obchodovania, kultúry, vzdelávania sa tak ženíme do konfrontácie, do vojny, do vraždenia, do zbrojenia a do ožobračovania a zničovanie a ničenie blahobytu ľudí v Európskej únii. Takže takto to je, netreba sa to báť pomenovať pravdu. No, tie požiare boli naozaj že epické v tom Krasnodarskom kraji a je to tragédia, že predtým napríklad na juhu Krasnodaru to aj hovoria, predtým bol tam ten problém s týmito palivami, lebo keď NATO permanentne bojuje, bombarduje tie ruské, ak to môžem tak, nefťanky alebo tie rafinérie, tak jednoducho boli tam kolóny na benzín. Bolo to aj v Krasnodare. No, tu zaútočili na Jugneft produkt v Labínsku, takisto Krasnodarský kraj, takže Krasnodar dostáva takéto, alebo Krasnodarský kraj dostáva takéto údery, vidíte, že to je obrovský požiar. To nie je akože nie. To sú veľké požiare, ktoré pokiaľ nedohorí ten základ, tak sa to asi ani nedá. No, ku Krasnodaru môžeme si ešte takto povedať. Je to Rusko, Južný federálny okruh, myslím teraz ako právny subjekt. Je to Južný federálny okruh, jeden z 8 federálnych okruhov Ruskej federácie a najjužnejší kraj Južného federálneho okruhu je práve tento Krasnodarský kraj. Tak ako som vám to ukazoval, ten sa nachádza tu, v tejto časti. Bol tam masívny útok tých dronov. Krasnodar, boli tu útoky na Krasnodar aj takéto, kde teda Krasnodar ako miliónové mesto dostal pecky od úkora NATO. Zábery sú staršie, ale to vám len ukazujem, že nie sú to nejaké prvé útoky na Krasnodar. Mesto je veľké. Zatiaľ, keď ja som bol, nemal metro, ale je tam veľmi veľa zaujímavostí. Mesto založila Jekaterina II. Vtaraja Velikája, čiže Katarína II. Veľká, imperátorka, nemecká princezná zo Štetína. Má tam veľmi veľa pamätníkov. Je tu aj letisko v Krasnodare, ja som tiež letel na toto letisko, ale teraz boli posledné 3 roky tie letiska na juhu Ruska uzatvorené práve kvôli tejto vojne, takže sa lieta buď cez Turecko, Srbsko a lieta sa Moskva, Petrohrad, prípadne niektoré iné, akože väčšie mestá. No, tu napríklad vidno, že v Krasnodarskom kraji sú veľmi krásne pláže. Toto je tá Novomichajlovka, alebo Novomichajlovsk. To je hneď prvá dedinka, keď sa ide z Krasnodaru k Čiernemu moru. Sú tu tie tzv. Galiky, ale miliónový Krasnodar naozaj je známy tým, že je najteplejšie mesto, možno s výnimkou toho Derbentu, ten je ale zase na opačnej strane, ten je pri Kaspickom mori. Krasnodar je takýto akože naozaj že veľký. No, údery, ktoré teda dostal Krasnodar, tak vidíte, ako horeli tieto sklady.
Wildberries alebo Wildberries, záleží ako to chcete čítať, ako to Rusi čítajú. No, takže ukrajinské drony opäť zasiahli sklady patriace najväčšiemu ruskému online predajcovi, pričom podľa zakladateľa spoločnosti a regionálnych tých guvernérov zranili aspoň 15 ľudí. Tieto drony, tie logistické centrá prevádzkované spoločnosť Wildberries v 2 mestách na juhozápade krajiny, teda ako som povedal v tejto, to si ukážeme na tejto mape, Krasnodar a Nevinnomysk, toto je Stavropolský kraj, ten Nevinnomysk, a Krasnodar je Krasnodarský kraj. Keďže ten Krasnodarský kraj je 1,5 krát väčší teritoriálne ako Slovensko, tak tento Krasnodarský kraj sa nachádza tu. Ináč v rámci Krasnodarského kraja je aj republika Adygea. Tá je samostatná Adygea, hej, Majkop, len aby sme mali akože predstavu. Majkop je tiež hlavné mesto tej Adygejskej republiky, alebo Adygejska. Krasnodar je veľké, moderné mesto. Samozrejme, nemôže sa popísať takou kultúrou ako Petrohrad, alebo Moskva, Jekaterinburg, alebo niektoré tie veľké mestá typu Samara na Volge, ale je veľmi zaujímavé tým, že má absolútne iné podnebie. Je tu dlhánske leto. Tu veľakrát je teplo ešte aj na konci októbra. V lete sú tam 38 stupňové horúčavy. Bežne august býva horúci, tam zvykne udreť horúčava, drží sa také horúčavy, ako sme my na Slovensku zažili 2 týždne, tak tam sa bežne držia 7 týždňov. Z Krasnodaru je tu do tej Džugby takto sa ide cestou, takto tu je cesta do tejto Džugby, je približne 130 km k Čiernemu moru, Krasnodarský kraj, Džugba. Býva to tam plné, lebo viete, keď z miliónového mesta a z 5 miliónového Krasnodarského kraja idú ľudia, tu v podstate sú 2 cesty k tomuto, 3, ale myslím teraz, ak idete na juh. Ak idete, tá tretia cesta ide smerom na Kerč, na Krym, a potom táto ďalšia cesta ide na Novorossijsk, Gelenžik, ale ak idete dole na Džugbu, tak máte jednu cestu, ktorá ide do Džugby a do Soči. Hej. Ja som išiel z Krasnodaru do Soči tou Lástočkou. Lástočka je fantasticky moderný vlak. To môžeme my na trati medzi Bratislavou a Zvolanom len snívať. No, ešte sa vrátim k tomu, aby som vám to dopovedal. Takže tu tie ukrajinské drony zaútočili na tie logistické centrá. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil včera, v stredu, hej, že Ukrajina zaútočila na logistické centrá v Krasnodarskom a Stavropolskom kraji, ktoré sa podieľajú na dodávkach komponentov pre drony, navigačného zariadenia a ďalšieho vybavenia ruskej armády. Zakladateľka spoločnosti Tatiana Kimová, myslím spoločnosť Wildberries Tatiana Kimová, uviedla, že po útokoch na logistické centra v Krasnodare a Nevinnomysku v Stavropolskom kraji boli pracovníci evakuovaní, tak boli tam akože veľké škody. Zranených bolo minimálne 10 ľudí, 3 vo vážnom stave. BBC, toto sú údaje BBC, a to, že tam boli obrovské požiare a obrovské stĺpy dymu, tak to je zreteľné, povedal by som aj z týchto záberov, že toto sú masívne požiare, tak ako ten obrovský požiar bol aj v Moskve, a tam sa dá povedať, že to vyhorelo do tla, tak takisto aj tento požiar. Toto je konkrétne toto je konkrétne ten v Krasnodare, tak tam je to, akože by som povedal, konečná. Toto nie sú veci, ktoré by akože tieto požiare sú rozsiahle. Vidíte, zo všetkých strán sú to obrovské komplexy takých shopping parkov alebo shopping center, ako máme my, dajme tomu ako je Avion, Park alebo Eurovea, tak na okraji Krasnodaru máte aj 10 za sebou a v centre máte tiež tie obrovské tzv. Galéria. Sú to obrovské obchodné centra plné drahého aj západného tovaru, a v týchto miliónových mestách ľudia žijú iný život ako na tom vidieku. Je to vidieť, že je to niekde inde. Myslím, povedal som akože ten život. Epické zábery, takto to tam bolo, takto teda horel Krasnodar. Na Krasnodar mám najkrajšie spomienky, pretože jedol som tam
chutnejšie nie len dyne, ale mnohé ovocia, ktoré boli vozené zo Severného Kaukazu, ale aj z Abcházska, boli vozené dokonca z Iránu, z Arménska, potom tam bolo, priamo oni domáci mali neuveriteľné množstva všetkého možného, čo vás akože len napadlo, lebo ten Krasnodarský kraj, ak sa takto pozrieme ešte na tú mapu, tak samozrejme stade je veľmi blízko už aj do Turecka, do Gruzínska, Soči, hraničí tu s Abcháziou, tu kde je Adler, tak tu je Gagra, Picunda, ak ste Gudauta, no a potom Suchumi, ak ste sa boli kedysi kúpať ešte za čias socializmu, keď sa tam bežne lietalo do Adleru a z Adleru potom ste fičali, to bol vtedy Sovietsky zväz samozrejme, a potom ste išli do Picundy, alebo ste išli do Gagry. Gagra bola, akože povedal som, nádherná. Rusi teraz tiež chodia do Gagry sa kúpať, ale aj do týchto oblastí Abcházie, potiaľto po to Suchumi, lebo Rusi Abcháziu uznali, nepotrebujú tam žiadne víza, platí sa tam ruským rublom. Zatiaľ sú tam zakázané kupovať nehnuteľnosti pre cudzincov, ale aj pre Rusov, takže je to také, povedal by som, skanzén postsocializmu a podľa môjho názoru urobil veľkú chybu, že neposunuli sa dopredu v tom rozvoji, lebo troška je to tam také oproti Soči a nižnej Imeretinskej buchte, takto sa teda ani, buchta je záliv, takto sa vôbec akože nedá ani porovnať. Imeretinka je niečo nádherné, keď by sme si zadali tu Imeretinka, musím trafiť presne. Dobre, takže časť Imeretinka, tu sú zábery, takto vyzerajú pláže v Soči, to je konkrétne tá Imeretinská buchta, je tam full service, toto je ďalej, takže na plážach je relatívne veľa ľudí, sezóna v Adleri, v Soči a tak ďalej je inde ako v Kryme, Krym je v súčasnosti bombardovaný, toto je ten Novomichajlovsk, tam je na tomto člne, ale tieto zábery sú priamo tam na juh Soči, toto na pešo zajdete k hranicám Abcházie popri mori, aj som bol, aj som sa fotil s tými pohraničníkmi, aj som s nimi sa, ako povedal som, akože rozprával. Takže takto, tu je Imeretinka, Krasnodarský kraj, kúsok od Olympic Parku. Boli tam aj takéto kedysi vlny, a to bolo v 23., keď prišla, povedal som, taký tajfún, a pozrite sa, čo sa tam dialo, lebo tam boli to Hotel Sirius, jeden z najznámejších hotelov Sirius na tej Imeritenskej buchte. Je tam celkovo 6 obrovských štadiónov v Soči, v tom ale Imeretinka. Do Imeretinky vám idú aj všetky vlaky. Takto vyzerá, toto je hotel Bogatyr, toto sú tie štadióny, takto to vyzerá originál v noci. Je to tam veľmi pekne vyzdobené. Bolo vidno, že investovali tam do tejto oblasti a do Krásnej Poľany a vôbec do Adleru a do letiska $50 miliárd. Niektoré zdroje hovoria, že až $90 miliárd. Takže toto je Krasnodarský kraj, Soči. A na záver si môžeme povedať len to, že ako to teda dopadlo s tými Wildberries a takto pekne im tam vyhoreli. Takže priatelia, lúči sa s vami Miroslav Kamenský. Sledujte ma, ako ja vždy hovorím, aj na YouTubeovom kanáli Miroslav Kamenský, je nás 14 500, a keď budeme pracovať na videách, tak budeme rásť, ale píšte aj a komentujte a dajte si odber na Facebook Miroslav Kamenský, je nás 57 000, nedá sa mi všetko na Facebook dať, také veci, ktoré by na Telegrame je to lepšie, no na Telegrame dávam veci, Telegram neblokuje nič, Telegram jednoducho, tu máte všetky možné videá. Ešte jedna taká vec, že ľudia mi píšu, že pán Kamenský, máte málo videí o Iráne alebo Izraeli, no neviem ako, ale o Izraeli mám len v tomto roku asi 15 videí, hej, takže tu máte videá, Izrael bombarduje Libanon, teraz mám tu Izrael, USA, apokalypsa, 14 dní, zase Irán a tak ďalej, znova Izrael, bombardované Emiráty, Irán páli zase na Izrael, znova 70 dronov udrelo tu, vidíte, akože,
Takže iránsky masaker Arad. Arad je to mesto na juhu Izraela v troskách, znova Dimona v troskách, horí 10 štátov, medzi nimi teda aj Izrael. Takže povedať, že nemám videa o Izraeli, keď ich je tu 15 minimálne, len z tohto roka, tak tu je video Izrael v troskách, hej, prečo Izrael bombarduje Libanon, a mám dokonca ešte aj naživo videa o Izraeli, takže o Izraeli je toľko videí, že kto chce, tak si ich u mňa na YouTubeovom kanáli Miroslav Kamenský nájde. Priatelia, ste fantastickí, ďalej ma podporujte a hlavne píšte pod videa a budem veľmi rád, ak pod video napíšete, že odkiaľ ste, lebo ma to zaujíma, že kto všetko sledujete videá a odkiaľ ste. Majte sa krásne, Miroslav Kamenský sa s vami lúči.